posledných rokoch sa veľmi veľa hovorí o náraste prevalencie poruch pozornosti, ktorá sa dáva aj do súvislosti s používaním obrazovkových médií. Tie výskumy sú rôzne, niektoré hovoria pre, niektoré hovoria proti, ale v zásade vieme, že keď deti sledujú rýchly obsah, veľmi akčný obsah, blikajúce veci, rýchlo sa meniace obrazy, tak ten ich mozog je vlastne prestimulovaný. Nevie, na ktorú vlastne časť, na ktorú oblasť sa má sústrediť. Toto prestimulovávanie detí, najmä do 3 rokov, je veľmi nebezpečné. Deti, keď sledujú tie akčné scény, rýchle scény, ale nie len na obrazovkových médiách, rovnako aj pri hračkách, pri elektronických hračkách napríklad, keď sú blikajúce, keď vydávajú rôzne zvuky, tak preukázateľne vlastne to dieťa je nadmerne stimulované a jeho pozornosť aj sa znižuje a jeho aktivita sa zvyšuje, motorická aktivita sa zvyšuje. Okrem teda pozornosti, tá nadmerná stimulácia mozgu vedie aj k oslabeniu pamäti, pretože keď sa nesústredíme, tak tým pádom ani náš mozog si neukladá do pamäte.